Predstavujeme multifunkčný rotačný laserový nivelátor NL6120. Laser je dodávaný vo verzii s červeným lúčom NL6120R alebo so zeleným NL6120G. Zariadenie pracuje na digitálnej technológii. Štandardne je vbalený digitálny senzor s číselnými ukazovateľmi. Laser je chránený proti náročným poveternostným podmienkam, čo potvrdzuje trieda IP65. A ten najdôležitejší prvok, teda laserová hlava, je chránený kovovým telom. Zariadenie je jednoduché a ľahko ovládateľné. Slúži na určenie referenčnej roviny na meranie výškových rozdielov. Rovina môže byť naklonená v jednom alebo dvoch smeroch manuálne, čo sa využíva pri cestných prácach, tlačiarstve alebo inštaláciách. Merania môžeme vykonávať s vysokou presnosťou na úrovni 0,72 mm na 10 metrov na úsekoch do 300 metrov. Pracovný priemer je 600 metrov. Zariadenie je napájané z palubného lítium-iónového akumulátora s kapacitou 8000 Ah, čo zabezpečuje niekoľkohodinovú nepretržitú prevádzku na stavbe. Správa funkcií prebieha prostredníctvom intuitívneho ovládacieho panela. Nájdeme tu vypínač a zapínač napájania. Máme možnosť zablokovať kompenzátor. V tomto režime budeme nakláňať rovinu manuálne, priečne pomocou šípok vpravo-vľavo, ako aj pozdĺžne pomocou šípok hore-dole. Po zapnutí funkcie tilt zabezpečíme merania v prípade náročných podmienok na stavbe, keď sa laser posunie alebo prevráti. Laser sa automaticky vypne a upozorní operátora na chybné merania. Máme možnosť nastaviť rôzne rýchlosti otáčania hlavy 0, 100, 300, 600 alebo 800 otáčok za minútu, ako aj využiť funkciu skenovania, teda zúženia zobrazovaného lúča na stene. Napájanie prebieha prostredníctvom lítium-iónového akumulátora. Dobíjanie môže prebiehať počas práce, rovnako máme možnosť demontovať takýto akumulátor, nabiť ho doma a opäť namontovať a pokračovať v práci na stavbe. Laserový nivelátor je dodávaný s digitálnym snímačom RD600 Digital, ktorého ukazovatele výškového rozdielu sa zobrazujú číselne na displeji. Snímač sa vyznačuje širokým rozsahom detekcie. Je to 127 mm a je veľmi presný a odolný voči náročným podmienkam na stavbe. Rotujúce nivelátory Nivel System sú kryté zárukou aj pozáručnou podporou. Disponujeme rozvinutou sieťou miestnych servisov doma aj v zahraničí. Ponúkame také služby ako kalibrácia, prehliadky a opravy. Viac informácií získate u našich distribútorov, ako aj na stránke www.nivelsystem.com.